Matej, ďakujem za pozvanie. Poďme! Šťastný nový rok! Šťastný nový rok. Ja Čurík. Je 8 minút po polnoci. Šťastný nový rok prajem. Našiel tu pozostalosť z hostí. To mi čerpadlo. Tak zamrzlo, že boha som ho nevedel odkrútiť. No a chata Jančura Happy New Year slaví takto, že sa zbavila hostí. Veľmi som rád, že tí hostia tu boli, samozrejme. Tak to ťahneme, toto si užili jacuzzi, výrivku vlastne, grillik. No a treba to upratať za sebou, vypúšťame vodu. Jaká zima, že mi ide odmrznúť sa to jedno vajco, co mám už pošlo na vantrovku. Ale ja vám poviem, stojí to za to. Keď si to človek uvedomí, že stojí to za to.